Po nelichotivých správach z oblasti medicíny teraz naopak jedna dobrá. Týka sa nepríjemnej lupienky, teda psoriázy, ktorá trápi asi 200 000 Slovákov. Prípravok, ktorý jej účinky výrazne zmierňuje, sa totiž objavil už aj na Slovensku. Postihuje približne 2% populácie a každý, kto sa s ňou stretol, môže povedať len jediné – trápenie na celý život. Pôvodom Košičanka Mária Laciková zistila pred 17 rokmi niečo, čo poriadne otriaslo jej sebavedomím, ale aj životom. Z nenazdajky som zistila, že mám vo vlasoch nejaké šupiny. Pridalo sa neustále svrbenie a verdikt lekárov bol jasný. Márii diagnostikovali psoriázu. Je to verná milenka, lebo ako raz psoriázu máte, tak ju vlastne máte celý život. Ani všetky dostupné spôsoby jej liečby vrátane biologickej či lokálnej kortikoidmi nie sú spoľahlivé a okrem opakujúcej sa recidívy prinášajú často vážne vedľajšie účinky vrátane imunologických porúch. Sú to také nepríjemné veci aj v tom manželstve a tak ďalej. Takže je to veľký aj psychický problém. Niekto treba má v sebe tú informáciu pre psoriázu celý život a psoriáza sa nemusí prejaviť. Ale potom stačí, aby ste sa treba prechladil, alebo ste prekonali nejaký ťažký stres, alebo operáciu, alebo niečo podobné a psoriáza sa u vás ukáže. Psoriatikom však pravdepodobne svita opäť na lepšie časy. Po svetelnej terapii či známych rybičkách, ktoré poškodenú pokožku doslova obžerú, sa aj u nás objavil vysoko účinný liečebný prípravok z dielne austrálskych vedcov. To sú opravdu najlepšie výsledky pred a po. Asi najviac skúseností majú s týmto prírodným prípravkom v Čechách, kde ho v rokoch 2005 až 2008 testovali na 200 pacientov. U nich jsme viděli asi v 80% velmi dobré výsledky. Už začínáme klinické studie, aby byl registrovaný jako lék. Celková liečba systémová je hodne drahá, takže proste nie každému psoriatikovi je určená. Ale tá lokálna liečba, to je niečo, čo vlastne ten pacient si môže aj koľkokrát sám zaplatiť a môže po porade s lekárom použiť veľmi úspešne a môže mu to pomôcť. William Šuška, televízia Joj.